Takže čaute, moje meno je Mirco a ja vás vítam pri dnešnom videjku. Práve som sa zobudil. Je 7:45 a ja som sa ešte raz zobudil. O 9:00 si musím dať ešte antibiotika. No a toto je taký vlastne oznám o hre, že aké hry by ste chceli okrem Agaria a Sliteria. Lebo to je jasné, že budem natáčať, ale som myslel niečo aj také, že Meat Boy, či by vás bavil, lebo to by mňa bavilo a že či by to bavilo aj vás. Alebo takéto nejaké hry, či by vás bavili, kľudne mi napíšte dole do komentáru, budem veľmi rád, keď mi tam napíšete. A čo ešte? Fejzmiku oddychuje. No, to sa ty. Volá sa Sunny a je to strašný satan. Že áno. Poďte. Serem na ňu. Mám tu neporiadok. Aj na stole. Čo čumíš? No tak toto bol taký bežší oznám o hrách. Ja si idem ešte na chvíľku láhnuť a zaspím možno. Tak určite sa s vami Mirec.